Čaute všetci pri tomto dnešnom videu, valentínskom špeciáli. Takže toto je prvé video zo Slovenska. Prichádza táto jar, krásna. Tak som sa rozhodol, že spravím nejaké video, konečne niečo nové. Prvé, čo ma napadlo, bolo, že spravím video o mojom aute, hej. Povieme si nejaké špecifikácie tohto auta, čo je to zač, aké má úpravy, aké detaily, všetko, čo sa tu na ňom robilo. Bude to celkom zaujímavé auto. Ukážem veci okolo a spravíme si nejakú jazdu. Skúsim to tu nejako upevniť, lebo ešte som to s týmto držiakom novým neskúšal. Ak toto video sa mi podarí vydať dnes, tak vám prajem krásneho Valentína a Popolcovú stredu. Čiže dneska sa na omši bude dávať srdiečko popolom na čelo. A tak, ideme na to. Začal by som interiérom z Parco Volant Alcantarový. Úplne ideálna hrúbka, hej, super sa mi to drží. That's what she said. V tomto aute inak veľa ľudí mi povedalo, že keď tu sedí, tak má pocit, ako keby sedelo v závodnom aute. Není to nič extrémne, ale proste ten výhľad, hej, s tou clonou tu na ten volant. Ešte keby som mal nejaké škrupiny sedačky, ktoré možno sa mi podaria tento rok, minimálne aspoň moja, tak by to bolo peckové. Takže čo vlastne na tomto aute nie je sériové, tak vlastne tieto plasty tu mám nalakované do čiernej, aj tieto do takejto krásnej lesklej čiernej. Toto rádio tu nie je od výroby. No a potom je tu táto radička, super tvar, hej, má to taký kovový feel a pod tou radičkou samozrejme nesmie chýbať aj čo? Short shifter. Čiže tie prevody sú kratučka, jednotka, dvojka, trojka, štvorka, peťka, šestka, ideš. Auto má od výroby krásny čierny strop, Recaro, takéto sedačky, ktoré akože musím povedať, že držia brutálne. Aj na dlhšie cestovanie sú super pohodlné, len už by to chcelo asi tú škrupinu, pretože mám v niektorých zakrutách pri tom vyhrotenom jazdení na okruhu. Mám pocit, že už by to chcelo proste niečo lepšie, hej. Dobre. To je ohľadom interiéru a teraz sa hodíme na exteriér. Čiže tak toto asi nejako vyzerá. Táto brutálna červená farba. Pre tých, čo neviete, tak auto je pôvodne čierne. Aj na tom taká červená, volá sa to, že Racer Dip folia. Je to v podstate hustejší lak, ktorý sa strieka normálne pištoľou, hej, a ono to vytvorí potom takú pogumovanú vrstvu a je na tom ešte lak, čiže to má krásny takúto lesklú štruktúru, hej, tak, že to nie je ako obyčajná fólia, ktorá sa lepí, ale je to takéto a malo by to teoreticky ísť dolu ľahšie, keď sa to bude strhávať. Čiže strecha je na čierno, späťačiky sú na čierno, tieto mriežky, tieto plasty okolo tých mloviek. Čo mi tu chýba, je táto krytka, hej, ktorá tu bola pôvodne, ale keď sa to striekalo, tak sa dala dolu a teraz som skúšal kadečo a nechce mi to tam držať. Hej, čiže to treba ešte vyšpekulovať a potom máme ešte prahy, ktoré s týmto splitrom a tu ešte pôjdu prahy a ešte tu mám takéto lišty, aj difúzor, čiže to bude dodávať takú nízku líniu tomu autu. Toto je halus, pretože toto je nálepka od Larryho Chena, čo je asi najznámejší automobilový fotograf na svete. Proste je všade na každej akcii, ktorá stojí za to. A stretol som ho v Amerike na sebe a dal mi dve tieto nálepky, tak som si to tu musel dať, proste Larry Chen. Čo sa ešte potom vizuálu týka, tak sú tu tieto svetlá ledkové, dynamické smerovky a tieto tiež predné svetla, ktoré majú aj funkciu Angel Eyes. Potom tu mám ešte takéto výduchy čierne, ktoré sú funkčné. Keď si otvoríme kapotu, tak to bude vidno. Auto je
obuté na takýchto Bridgestone Potenza Race pneumatikách 2.3.5 na 3.5, hej. Kolesa sú Rotiform KB1 pretože to je prvá a možno aj posledná spolupráca Rotiformu a Kena Blocka, preto sú tieto kolesa pre mňa ešte o to vzácnejšie. Brzdy tie sú tiež tak kadejaké, ale na tom sa už pracuje. Gumy vidíte, toto sú semisliky, hej, už sú trošku opotrebované po dni na okruhu, ale gumy sú na to, aby sa dreli, aby sa pálili spotrebný materiál. Čiže tak, na aute sa vždycky nájde niečo, čo treba upraviť. Ešte si ukážeme. Tuto je nejaká takáto sranda. Takáto brutálna rozpera, ktorá má vlastne funkciu, že spevní celú karosériu, hej, čiže auto je úplne v zakrutách tuhe, nemalo by sa natáčať. Takisto ako je aj vzadu, tak je aj vpredu. Ešte auto samozrejme sedí na podvozku ST Suspensions, čo je dcerská spoločnosť KVčka. Ja mám ten klasický, ale tú najvyššiu verziu, kde sa dá nastaviť výška, dá sa nastaviť tvrdosť a vpredu sa dajú nastaviť aj odklony. Čiže autinko vyzerá takto. A teraz keď chcem otvoriť kapotu, tak je to ten klasický fordiacký systém. Povedzte mi vy, neviem, či sa vám to páči, či je to také ikonické, alebo či je to podľa vás niečo, čo zdržuje, lebo podľa mňa je to také, že mohlo by to byť aj iné. Takže kapotu sa mi podarilo otvoriť úspešne a teraz môžete vidieť, že tie výduchy, hej, že sú funkčné. Teraz vám poviem, čo je spravené tu. Plasty všetky sú striekané na čierno. Ako som vravel, vzadu, v zadnom kufri je vzpera, teda rozpera, tak je aj tu. Takáto. Od výroby tam jedna síce bola, ale táto je proste krajšia, tukšia. A takisto, keď sa pozriete tu, tak táto vám proste dáva prístup aj k týmto somarinkám, kde sa dá potom nastaviť tuhosť tlmičov, hej, tá pôvodná bola prekrytá cestou. Čiže toto je super na tejto rozpere. Takisto vlastne ten intake toho vzduchu od turba je iný. Pôvodne je tu taká plastová rúrka a to ide do takého airboxu sem. No a je to spravené takto. Filter ten takisto proste starý, krastý, hej, že už by sa zišlo ho vymeniť. Ale zvuk, čo to auto robí s týmto KN filtrom, tak to je neskutočné. To som fakt ako iné STčko som tak nepočul ešte, že by tak znelo. Potom je tu toto púzdro riadiace jednotky od RTQ. Hej, tí, čo poznáte Focusy, tieto STčka, vlastne tu je ten airbox, ktorý sériovo ide vlastne do tejto komory. A táto je zatvorená, ale toto je vlastne panel z RSA, čiže táto komora je otvorená a ide to vzduch krásne spredu, odtiaľ to ide k tomu filtru. Toto by ešte mala byť taká stienka, aby to bolo ešte efektívnejšie. Toto tiež kamoš lakoval na červeno, to som dával kvôli tomu, pretože sa mi páči dizajn motoru RB26, čo majú Skyliny a vyzerá to akože dobre. Ešte som nevidel STčko v takejto konfigurácii, tak som rád, že je to, aspoň si myslím, že je to originálne. Je tu väčší intercooler, ktorý môžete vidieť. Je akože fakt obrovský, ale tiež by to chcelo niečo lepšie, lebo väčší neznamená vždy lepší. What did he say? Vlastne auto je taký, a keby som to tak skompletizoval, tak je stage 2 možno, stage 1 plus. Čiže cooler, výfuk, sane a výfuk, jasné, výfuk. Ten vám asi neukážem, ale od turba, od downpipeu až do konca je trojpalec, holá rúra, hej, čiže strieľa to ohne a podobne. Sú tam ešte RS-ové streky a samozrejme auto je naladené k tým strekom. Výkon auta meraný nebol, ale počíta sa, že tam môže byť okolo tých 300 koní, hej, plus minus. Čo je dosť, na 1400 kg auto je to dosť, ale už je to málo. Už čo je veľa, to je málo. Už to chce nejaké iné zásahy. Premýšľam o tom, že
by sa dal pokovať motor, aj keď do 400 koní by to nebolo treba, ale robí sa tam taká úprava, ktorá sa volá block mod. A to znamená, že sa medzi steny valcov dajú také priešky a oni to vlastne spevnia, lebo od výroby sú tam medzierky. No a potom už sa to odvíja od turba a od palivových pump a kadečo. Čiže tam investícií bude ešte dosť. A samozrejme, aby sa ten výkon preniesol, tak treba samosvorný diferenciál, pretože do ST-čok sa od výroby nedával, iba do RS-ov. Diferent, samosvorný. To by v živote nepovie nikto. A keďže je to predný pohon, tak ten výkon je tam ťažšie preniesť. Čiže tam viac ako 400 koní s tým samosvorom už je tak či tak na škodu. Efektivitu to moc nemá. Dáme si takéto posledné kolečko okolo auta. Čo vy poviete na to? Páči sa vám to auto, či nie? Dobre, a môžeme sadnúť a jazdiť, tam je nejaký štart. Ako ten zvuk, to je niečo neskutočné. Motor je samozrejme 5 válec, 2,5, takže ono vpredu, ten motor je celkom tichý, no, a potom prídeme tu, kde sa odohráva táto symfónia, toto potešenie pre uši. Kontrola 1-2, či ma vidno dobre. Ak ma vidno dobre, tak ideme jazdiť. Dáme si takúto malú jazdinku. Toto auto vždycky vyčarí úsmev na tvári. Každému človeku, aj mne, aj spolujazdcom, aj všetkým. Teraz na tieto oravské cesty nádherné rozbité. Až mi je ľúto. Nakladať, hej, 3-4 tisíc otáčok max. Ja keď som si pozeral aj videá zvukov týchto aut, tak proste to auto, keď otvoríte tomu výfuk, tak to znie ako Dodge Viper. Samozrejme druhá vec, nemôžem jazdiť jak blázon na týchto semislíkoch v takomto počasí. Bezpečné. A teraz ešte tie diery tu obchádzať a všetko. Tieto strely z výfuku, toto je proste balzám na dušu. A zasa sú tu autá. Autoškola pred nami, takže samozrejme, tá autoškola musí ísť tam, kde my. Ale skúsim ju obehnúť. S týmto autom sa to dá. Auto už je zohriaté.
sedáčok. A 130 máme hneď most. Teraz táto cesta tu juň. Čakám, keď je nejakú dieru chytím. Ale ešte je tu takýto jeden lifehack, čo sa volá, že vypnutie ESP trakčnej kontroly, ktorá dodáva vám takú väčšiu voľnosť. Pretože keď je to zapnuté a auto začne prešmikovať, tak vám to automaticky uberá výkon. A to bolo vidno už úplne, ako mi ten predok stiahlo, hej, čiže ESPčko som vypol, išiel som do zákruty pod plynom a išiel som rovno. A zase tu máme nejaké autá, autinka pred nami. Malo ktoré z tých nových aut sa vyrovná proste tomuto pocitu. To turbo, všetky tie zvuky, ako tu proste vplývajú na to, človek ani nemusí proste počúvať rádio. Je tam blow-off ventil, ktorý ho odfúkne, ten KN filter proste dodáva tomu ten zároveň ako vo Vipri ten zvuk, alebo v Audine proste 5-valcovej RS3. A potom to máme to krásne odfúknutie toho turba ako v nejakom japonskom Skyline alebo Supre. Čiže je to také proste, toto auto dáva všetko, hej. Štvorka auto šmíka. Už tu máme nejaký hnoj na ceste. Toto je tá krása tej Oravy. Či rozbitá cesta, alebo hnoj, alebo traktory pochodili, alebo tu máme pomalé autá. Ale niekedy sa ísť dá ísť aj pekne. A teraz tým, že samozrejme skončila zima, tak je aj veľa skaliek a neviem čo všetkého. A jasne, pred nami traktor. Pome! Ale aspoň výhľady sú tu pekné. Tam je Babia hora napravo. Tam sú Tatry. No a ideme. Pome, to dáme. Človeka nikdy neomrzí takéto puly. A netreba tam akože ono v podstate vôbec netreba viac výkonu. To je úplne ideálny výkon, ktorý každý človek potrebuje. 300 koní, proste obehnete všetko v momente, no všetko až na tie nové auta samozrejme. Toto je nádhera, podradí si človek, opluje si volant, úsmev na tvári. Sa to vôbec nenakláňa. Len tie brzdy, no brzdy musím vymeniť, pretože brzdy nie sú nič moc.
Takže teraz som akože dotočil, natankoval som a zistil som, že môj krásny telefón na tomto improvizovanom držiaku nerobil presne to, čo som chcel. Čiže ak to chcete pozerať, tak prosím vás, ignorujte ten môj odrezaný face. Aj teraz si ešte niečo natočím a uvidím, že čo z toho sa bude dať použiť. V tom zázname, ktorý som natočil úplne zle, som hovoril, že aj pri takejto svižnej jazde treba dávať bacha na to, že človek je stále v premávke. Treba na to vždycky myslieť, že človek je v premávke, hej. No, je strašne veľa takých ľudí, takých, som povedal, mladých chalanov. Ľudia, ktorí dneska šoferujú v takých mladistvách, ktorí si kúpia rýchle autá, alebo možno ani nie moc rýchle autá, ale proste sa šalejú na cestách, každý sa chce pretekať. Ja to beriem, je to super, je to krásne, ale proste treba tie skilly nadobúdať proste takou prírodzenou cestou. By som to povedal, že pomaly od spodu hľadať tú hranu, hej. Aby sa samozrejme niekomu nič nestalo. Ja som zastanca toho, že proste rýchlo a bezpečne. Či to dáva taký zmysel, povedzte vy. Takže tak, no, čo vám ešte poviem, no auto som kúpil v roku 2020. Niektorí si možno pamätáte, ako vyzeralo v tej sériovej podobe. A teraz už nevyzerá veľmi blízko tomu. Sem tam si to tak odpluje pekne. Párkrát sa mi stalo napríklad, že som išiel a strelil som nechtiac niekde, tak len som počul, že alebo že alebo len tie pohľady a zdesenosť v tvárach ľudí. Počkať, že by, vidím tu nejaké cestárske auto. A vyzerá to, že áno, niečo tu látajú zasa. Prosím, opraviť povrchný látať. Ďakujem. Ďakujem, prosím, ďakujem pekne. Chceme oheň! Páči sa mi, že ako sa mení táto dynamika tohto videa s tou jazdou, že keď som to auto opisoval, to bolo také nemastné, neslané a teraz je to ono. Dodalo mi to energiu, tú potrebnú životnú auru. Dneska je Valentín, už to opakujem zase, ale toto bol môj valentínsky darček samému sebe. Takáto jazda. To je ono na meste. A ako by Duško Goga povedal, potieľam botek. Tak zatím. A to si tanský bloček. A poď ešte, ukáž mu, jak vieš bicyklovať, poď. Ale zaber teraz, dávaj do kopca.